Naposledy bola veková kategória junior aktívna v sezóne 2021-2022. Po trojročnej prestávke ju v Bardejove opäť obnovili. Na ľad vykorčuľovali takmer všetky vekové kategórie. Mali sme v podstate len dve možnosti, a keď sme si pozreli počet hráčov, ktorí vlastne nám z minulej sezóny prišli do novej sezóny, tak sme usúdili, že lepšie by bolo urobiť kategóriu junior. A uvidíme, ako to bude, lebo máme tam dosť náročných superov, máme tam Puchov, máme tam Martin, Povazku Bystricu, Žiar nad Hronom, takže bude to podľa mňa aj ekonomicky náročné, ale dúfam, že to zvládneme. Návrat vyzerá, že bude celkom dobrý, lebo po poslednej juniorke, čo sme mali, boli tam veľké problémy hlavne s hráčmi, kde sme mali nedostatok hráčov a bolo to len také platánie od dohrania sezóny do hratie tej sezóny. Teraz môžem povedať, že išli sme do toho s veľkou obavou, že koľko hráčov budeme mať, ale nakoniec na tréningu mám cez 20 hráčov plus 3 brankári. Vykorčuľovali v podstate všetky vekové kategórie, a to znamená od predpripravky, prípravky, mladších žiakov, starších žiakov a juniorov. Mladí bardejovskí hokejisti už odohrali aj prvý prípravný zápas. Rovesníkov z Humenného zdolali 6-5 po predĺžení. Tento zápas som nebral akože ako výsledkovo, ale hlavne vidieť nových chlapcov, ktorí prišli, ako hrajú, čo v nich je. Čiže bolo vidieť, že už tú tretiu tretinu mali toho dosť, že už pomaličky ťahali nohy, že z výsledku 4-1 zrazu bolo 4-5. Ale tá sila, ktorá vyzerá, že bude v tomto týme, ukazuje nám, že budeme vedieť vyhrávať zápasy. Mali sme výbornú prípravu na to, všetci chlapci chodili, všetci makali a potom to aj tak na ľade vyzerá. Mali sme veľa tréningov. Tréner Mojdis vidí potenciál mužstva najmä v tímovosti a disciplíne. Káder tvoria prevažne Bardejovčania. Mal som vytipovaných hráčov z iných tímov, máme tu z Kežmarku hráča jedného Poliaka, jedného Ukrajinca, čiže trošku také aj medzinárodné. Ale väčšinou sú Bardejovčania. Máme teraz dosť chlapcov, poprichádzali nám z iných miest, takže ja to vidím iba dobre a keď všetci budú makať poctivo a budú chodiť na tréningy, tak nevidím problém a môžeme zahrať s hocikým. Trénujeme dvojfázovo až trojfázovo a zatiaľ chalani idú akože klobúk dole, musím povedať, že už dlho som takto nezažil, že tí chalani chodia na tréningy, nevynechávajú a fakt sú plný počet. Ostrý štart sezóny je naplánovaný na 2. septembrový víkend. Máme tam aj mužstva zo stredu Puchov, Povazku Bystricu, Banskú Bystricu, Žiar nad Hronom, že troška bude ako nová konfrontácia nielen s východom. A uvidíme, čo nám to prinesie. Ja verím, že nebudeme iba do počtu a verím, že títo chalani, ktorí sú teraz v juniorke, že budú aj prospešní pre A tým.